Ak vás doma nahovoria ísť sa trošku loďkovať a mali ste na telesnej výchove na vysokej škole kánojky a kajaky, je to fakt dobrý nápad. Dneska sa očakáva slabá termika a preto sme na lodi. A ak v tom aj sedíte prvý raz, naučíte sa. Treba prísť napríklad do novej dedinky, požičať si takúto loďku a už len sa vydať za dobrodružstvami. Stretli sme aj prvé osídlenie. Áno, v týchto oblastiach je vstup zakázaný, pretože tu žijú latifundisti. 17. plavby deň. Vidíme ďalšie obydlia aborigénov. V týchto oblastiach už boli vynájdené aj plastové stoličky. Však to je hniezdič. Voda v Malom Dunaji plynie dolu brehom len asi rýchlosťou 2,5 km za hodinu a tak s tými pádlami treba aj kúštik pádlovať. Aj to však radšej potichu, aby ste nevyplašili takéto milené lietavce, plávavce alebo iné drobné pterodaktily. Za odmenu uvidíte svet z ticha rieky, ktorá krásne a pomaličky ticho plynie. 19. plavby deň. Okolo vidíme živočíšne druhy, ktoré sme nikdy predtým nevedeli. A takisto také rastliny, aké sme predtým nevideli, napríklad araukárie. Keď budete dobiehať, či dokonca predbiehať cudzie lode, nikdy neviete, či na ich palube žijú spriateľené posádky alebo nebezpeční somálski piráti. Stretli sme priateľský kmeň. Toto sú dobrí indiáni. 19. plavby deň. Dostávame sa do nebezpečných, obzvlášť nebezpečných zón, kde žije vrabec ozrutný a kormorán vreckový. Ide o nebezpečné vtáčne druhy, ktoré dokážu zjesť hneď celý jeden detský tábor na posedenie. Mnohokrát sa to už stalo, našli sa len vypluté kosti. 90. plavby deň. Prišli sme do Mexika. Niektorí tu už majú aj sombréra. Domorodé kmene odplávali a našli sme tu prales. V tomto pralese je čistinka, chránená proti bobrom a nosorožcom, kde sa dá spať. Na budúce, keď sem pôjdeme so 7. Kolumbovou výpravou, tak tu zakempujeme. Ale musíme si najprv priniesť útočné luky, kuše a iné strelné zbrane. Chvíľkami prúd vody zrýchli a hneď je veselšie. Treba sa začať menej unavovať, ale o to viac sa plaviť. Malý Dunaj je parádny. Treba sem určite prísť, je to fajnové. A došli sme až do Talianska, lebo tu už je, dámy a páni, talianska vlajka. A potom, čo sme si osvojili nejaké tie nové slovíčka v nových jazykoch, plavíme sa touto zelenou krajinou ďalej na juhovýchod. Civilizácia našťastie prebieha v paralelnom svete, o ktorom hovoria len mosty nad nami, ktorých je našťastie málo a nám je čoraz častejšie do spevu. Vytetoval a ja sa mu líškam, keď ma večer ukazuje mníškam. Stretávame divoký život i civilizáciu
a plavíme sa ďalej a ďalej a ďalej smerom k Jelke. To je súkromné. Ale patrí sa zastaviť aj na nápojčok a socializáciu s inými námorníkmi. Áno, pritom my sme skoro rovesníci, len to ešte neviete. A to som nepovedal, že si to veľmi Po chvíli je však opäť čas vyraziť na loďke ďalej po prúde. V čistej vodičke je paráda sa osviežiť, okúpať a plávať ďalej. Potom na nás zaútočili nejaké cudzie vtáky. Kolotočárske labude. Mivan labuď. Poď. Čávez labuď. Ču, poštípeš ma? To bude moja posledná táto. Vrti chvostom, teší sa. Zistili sme v USA, že jestvujú aj tie padlé boárdy. A keďže nás už obehli nejakí padlé boárdisti, tak teraz na Malom Dunaji na staré kolená naučili sme sa padlé boárdovať aj my. Užívame si prírodu, akurát nám je ľúto, že po čosi vyše 30 kilometroch sa pomaličky dostávame do cieľa dnešnej plavby. Za najbližším ohybom rieky je totiž okrem kačičiek aj vodný mlyn v Jelke, kde sme sa dohodli, že z vody vystúpime. Škoda, že tak rýchlo, veruže. Siláci ešte vytiahnu lode z vody, naložíme ich spolu na prívesy, odvezieme sa naspäť k autíčku do novej dedinky a krásny deň za nami. Čaute, decka, ak sa vám páčilo, môžete zalajkovať alebo zaodoberať. Díkes!